Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch.it. Ja sa volám Ondrej Macko. Dneska sa nachádzam v Hamburgu a mám možnosť vám predstaviť 5. generáciu Toyota Prius. Mám to vo vyhotovení plug-in hybrid. Ukážem vám, ako sa s týmto autom jazdí. Samozrejme, povieme si o ňom, čo všetko vieme a zároveň budeme rozprávať, aké sú naše pocity počas jazdy. OK, môžeme ísť. Samozrejme, automatická prevodovka. A ideme na to. Krásne auto, inak musím povedať. Máme ho tu v takej peknej a žltej farbe, čo je super. Nejaké asistenty sa nám ozývajú. Počkáme na odbočenie. Dobre, môžeme ísť. No, rozpoznalo auto. S tým, že som ho mal tak trocha na boku, no ale tak Adam už vie o mne. Dobre, tu je 30-ka a hneď mi hlási akusticky a takisto aj opticky, že prekračujem trocha rýchlosti. Tu v Nemecku. Teraz je to naozaj v Nemecku, takže teraz je to naozaj o tom, že si môžeme vyskúšať aj na diaľnici, ako je to s jazdou. Na elektrinu, podľa mojich skúseností, môžem prejsť zhruba 68 km. Tak by to nejako vyšlo. Teraz tu, keď som to skúšal, samozrejme nejako som nerobil s tým nejaké zvláštne veci. No, plug-in hybrid, takže môžete nabíjať, nemusíte. Samozrejme, máte dostatočne veľa benzínu a veľkú kapacitu, 50 litrov, tak s tým viete naozaj prejsť veľa. Je to auto, ktoré veľmi dobre vyzerá po stránke štýlu, také pretekárske auto, dalo by sa povedať. A je to jednoducho vozidlo, ktoré si užijete veľmi štýlovo. Nie ste nejako obmedzení. Keď vám dojde elektrická energia, v pohode. Není problém. Samozrejme, sú tu rôzni asistenti jazdy, takže máme tu taký systém Toyota Safety Sense, adaptívny tempomat, navigácia v rámci jazdných pruhov a za tretie rozpoznávanie dopravných značiek a upozorňovanie na to, že ste prekročili rýchlosť. Ono je to troška otravné, pretože je to jednak optické, čo by mi vyhovovalo, ale zároveň aj akustické, keď prekročíte rýchlosť príliš. Trebárs o nejakých 8 km, tak vám to začne trúbiť a musím povedať, je to dosť nepríjemné. Výhoda je, že to môžete vypnúť, takže systém sa dá vypnúť, tu je celá všetky možnosti, takže ukážeme, ako je to. A celkom posledná možnosť je RSA. Môžeme vypnúť. V tom prípade sa zobrazí informácia o tom, že tento systém má vypnutý a teraz je to už len a len na mne. Aktuálne mám zaradený systém, že idem na čistú elektrinu, idem veľmi pomaličky a už teraz som sa prepol na spaľovací motor, takže v pohode. No a ideme ďalej. Napriek tomu, že je to viacej štýlové auto, tak sa mi tu sedí pomerne dosť pohodlne. Mám to všetko nastavené na slovenčinu s výnimkou toho systému navigácie. Ten je v angličtine a troška ma otravuje, takže za chvíľu ho vypneme. No ale chcel som vám vlastne popísať, ako sa jazdí s týmto autom. Ako musím povedať, že v rámci mesta veľmi pohodlne sa s ním naviguje. Je to auto, ktoré má relatívne dobrý akčný rádius. Ako úplne nejaké rekordy nečakajte, ale dá sa s ním pohodlne jazdiť. Celkom dobre. Toto je spôsob ovládania. Je veľmi dobre, že Toyota robí stále tlačidlá. Tlačidlové ovládanie to nájdete úplne všade. Multifunkčný volant, veľmi príjemný na dotyk. Zároveň všetky možnosti tu máte pod palcom. Nedá sa nastaviť veľmi rekuperácia, dá sa nastaviť len režim zvýšenej brzdnej sily motora. No dobre, zistená nepozornosť vodiča. Naozaj tu všetko dáva na vás pozor, ako to má byť. OK, takže maličké uličky tu v Hamburgu. Taká pekná mestská prevádzka. Bez problémov jazdí, veľa využívam jazdu na elektrický pohon, o tomto to vlastne je.
Sú tu aj také informácie, že hneď pred vami odbočka, tak je to taký zaujímavý systém. Výhoda je, že na plnú nádrž prejdem 800 km, plnú nádrž benzínu prejdem 800 km, takže veľký akčný rádius. Vidím všade tie ekologické materiály, takže mám ten pocit, že som urobil niečo pre životné prostredie. Auto dokáže rozpoznávať nepozornosť vodiča, to je súčasť Toyota Safety Sense najnovšej generácie. Takisto keď si dám takto ruky pred volant, tak mi zahlási, že nemám informáciu o tom, že vidím tvoju tvár. Prius dobre vyzerá. V tejto piatej generácii je tu ďaleko viacej miesta, mám viacej miesta nad hlavou a rovnako je to taká možnosť, že aj ten batožinový priestor je celkom použiteľný. Na jednej strane štýlovka, na druhej strane je to auto, ktorým sa radi pochválite. Jednoducho Prius je dobré auto. Išiel som s ním po diaľnici, tu v Nemecku, no dal som si to niekde na 140, úplne v pohode. Na spaľovací motor, bez problémov. Myslím si, že elektrický pohon je obmedzený asi do nejakých 130 km za hodinu. Tie materiály sú také, že vidím, že je to ekologické a zároveň je to celkom príjemné na dotyk. Rozpoznáva, že sa nevenujem celkom tak, ako si predstavuje tento systém vedeniu a motorové vozidla, takže budem sa pozerať dopredu. OK, na to sú určené kamery, ktoré ma sledujú a rozpoznávajú, čo robím. Ja osobne si myslím, že Toyota Prius splní vaše priania, ak chcete štýlové auto, ktoré má nádych trvalej udržateľnosti, ktoré jazdí aj na elektrinu, ale aby ste nemali s tým žiaden problém a rovnako, aby to bolo auto, ktoré je tak trocha univerzálne použiteľné, aby ste s ním mohli naozaj dobre jazdiť. Dobre je, že tá navigácia je potom zobrazená aj tu na prednom paneli, takže to vidím dosť dobre. Aj všetky to ovládania sú ako tak urobené, ako si to zhruba predstavujem. Aj v takejto hustej premávke sa mi pomerne dobre jazdí, o všetkom som informovaný, tu, dobre. Je tu zelená, takže môžem ísť. Ukážem vám ešte auto, aby ste vedeli, ako to funguje a zároveň, aby ste mohli mať ten kompletný zážitok z toho, o čom je Toyota Prius. No a ja mám pre vás pripravené porovnanie Toyota Prius Plug-in Hybrid v 5. generácii a hneď vedľa Toyota Prius v prvej generácii. Čo je super. Toto auto sa vyrábalo v rokoch 1997 až 2003. Toyota Prius v 5. generácii prichádza na trh v roku 2023. Všimnite si ten svetelný podpis a celkové ako vyzerá to porovnanie generácií, tuto celkom vidno z tohto bočného pohľadu. A je jasné, že vkus ľudí sa výrazne zmenil. Toto je auto športové, všimnite si, ako je vytvorené tak aerodynamicky. A zároveň, aby bolo aj praktické, tak tá zadná časť je veľmi dobre uspôsobená na to, aby tu bolo naozaj dostatočne veľa miesta. Samozrejme, pozrieme sa aj dovnútra, toto je priestor pre vodiča. Je tu krátka radiaca páka. Podľa stratégie Toyota treba vždycky k sebe a dozadu, ak chcete ísť dopredu, ale je to úplne v pohode. Je tu taký odkladací priestor napríklad na mobilný telefón. Tá stredová časť je taká typická toyotácka. Je jasné, že toto je vyrobené s ohľadom na životné prostredie, takže máme aj taký pocit toho, že nemíňame zbytočne, keď netreba. Zadná časť, ono je to o tom, že aby to bolo aerodynamické, tak kľúčky sú v tomto prípade tak skryté. Ďalšie možnosti, nastavenie volantu, adaptívne svietenie, ohrev volantu a podobne. V prípade vodiča u tejto verzie je elektronické nastavovanie polohy sedadla. Je to plug-in hybrid, takže máme možnosti nabíjania, klasická zásuvka pre striedavé napätie. Takže Prius v tej predchádzajúcej verzii bol ďaleko jednoduchší. Multifunkčný volant v tomto prípade je určený na určenie smeru jazdy a to je tak zhruba všetko. Všimnite si, ako sme boli takedy spokojní s tým, ako sú vyhotovené sedadlá a rovnako, ako to tu celé vlastne vyzerá. Vrátane
toho priestoru vzadu. Tak, no, nejaké USB porty. Tu asi ťažko budeme hľadať, ale je tu stredová opierka. Lakťová. No, pekná nostalgia. Dobre. A už vtedy bola v tom roku 1997 bola Prius e-športovým autom. A hybrid. Chcem vyskúšať aj tú prvú generáciu. Ako to bude? A toto je spiatočka. Aspoň, že vidím. Čo je čo? No. Dobre, cúvať sa dá. Fúha, ale nejaká veľká vec tu nie je. A je tu Bčko. Ah, takže môžeme si dať aj break. Ako musím povedať, je toto závan. Závan. To, ako dakedy vyzerali autá, ale je to celkom zvláštny zážitok. Toto všetko je úplne zmenené v podstate. Tu je veľký monitor, dotykový systém. Jednoducho je to tak urobené na rok 2023. A ten ukazovateľ sa posunul z tej centrálnej pozícii, ktorá nemá zmysel, tak, aby som dával pozor na cestu. Ruky na volante, oči na ceste. Tak, aby to bolo. Pekne to vidím, ako je to s tým Energy monitorom, čo je super. Mám takú možnosť to pekne porovnávať. Budem tu odbočovať doľava podľa navigácie. Toto je ono, takže tu mám potom radenie a tu je potom Energy monitor. No a toto je systém tlačidlový. Jasné, že Toyota si stade to zobrala príklad. No a toto je radiaca páka. To je naozaj zaujímavý spôsob, ako s tým pracovať, takže takto sa pekne radí. No a tak to dáme do parkovacej podoby. Kľúčik, OK. No a špecia je, že tu celkom dole máme ručnú brzdu. Teraz idem na spaľovací motor, troška ho počuť, ale už to nie je to, čo to bolo dakedy. S CVT prevodovkou je to už teraz ďaleko v lepšom stave. Dobre. Tu ešte prejdem ponad diaľnicu. OK, budem dávať pozor. Ak mám vyhodnotiť túto testovaciu trasu, tak musím povedať, pohodlné zväzenie, bezpečné, ktorému môžem veriť, ktoré ma upozorňuje, nechoď príliš rýchlo, ktoré na mňa dáva pozor a zároveň taká dobrá štýlovka. Toto je Toyota Prius. Som na stanovišti Priusov. Tuto vyzerá dobre. Fajn. Verím, že ste sa so mnou dobre povozili.